Dobré ránečko. Je piatoček, ale dnes žiaľ dostanete odo mňa iba tipy, keď som chorá, alebo čo robím, keď som chorá. By the way, viete, aké je toto ovocie? V Španielsku sa volá Nisperos. Ja vám potom ukážem aj taký divý strom. Nie sú takéto pakety, to som kupovala v obchode. Ani to neviem opísať, je to také kyselkavé. A je to medzi vysoký obsah C, čo som googlila. A je to medzi marhulou a melón. Neviem, ani to neviem opísať. Takže idem to, čo včera, to je aj môj dnešný tip, kloktať so zavretou pusou oxidom, až potom prehltnúť kvôli protizápalovke. A čo ešte robím, keď takto, že